BMW R1300 GS Adventure. Muselo to byť nejako takto, v germánskom office, kde si v oblasti prísne utajovanej, kde vyvíjali najnovšiu vlajkovú loď dvojkolesovej divízie tejto bavorskej značky, istý Günther dal rozkaz Hansovi. Hans, bremen z inžinieren nach Fiat, wir müssen die Multipla Motorrad machen. Tak vzniklo BMW R1300 GS Adventure, podľa legendy. Lebo pravdou je, že len bohapusto okopčili nádrž zjavy 50-23 Mustang. Ahoj, Weekend Pet 2. Hej, aj ja si priložím do trápneho ohníka hejtu výzoru nových bavoráčikov, lebo je to sranda. Vypípkavať si ale môžeme, koľko sa nám zachce. BMW bolo vždy o tomto. Také habloty, pokiaľ si cigáň, ináč vieš, že je to ublo, tiež sa na to píska skade tade, ale koniec koncov tiež to vlastní kade kto. Prečo vlastne vznikajú vždy verzie GS Adventure? Lebo je to cool. Pôvodne to bolo naozaj myslené ako skutočne praktická úprava štandardu pre bikerov, ktorí fakt potrebovali motku ako spoločníka na cestách ďalekých a viac rozbitých. V preklade Advik potrebuje väčšiu nádrž, lebo dojazd, Advik potrebuje kratšie prevody, lebo naložená motorka je ťažšia a nejde predsa o rýchlosť, ale o to sa niekam dostať. Advik potrebuje vyššie zdvihy, lebo čím viac v čudu si, tým viac na pipík cesty by tam mali byť. No a ešte nejaké komfortné oné k tomu a výsledkom bola vždy mašina, ktorá ťahala očka viac než štandard. Čiže numero uno, styling. Áno, o jedno ide, o toto. Styling Advika hadam nikdy nebol viac odlišný od Donora jeho základov než v tejto generácii. Oko do X tam ostalo, no bike ako celok je od pohľadu čosi iné. Predtým si to zase až tak nevedel odhadnúť, pokiaľ si nebol motorrad onan majster. Teraz ten bočný profil jak výjav z Minecraftu na dvoch kolesách, ale aspoň ten radar nad svetlom až tak nebije do očí. Zvyšku ja je škoda sa vyjadrovať, je to súbor ktoré tam sú a tento si tú motorku kúpi, asi aj ja, sa bude dušovať, jaká je to vec a jak je super mať tu tie očka na nádrži, mriežky na smerovkách, ktoré sú mimochodom zapracované do kapotáže, také kadejaké dekliky, lebo čo ja viem, možno udržia za jazdy aj vyloženú fobo polievočku na mieste. Totálny, ale že mega top sú ochranné rámičočky na ochranných rámoch. Ja, sehr gut, lebo ide o filozofiu yin-yang. Kde je toho viac, inde toho musí byť menej. Napríklad, prečo by zadná časť motorky nemala vyzerať jak nedokončená? To by skrátka nebolo GSO. GSO vždy musí vyzerať jak nedokončené. To je jedno, či spredu alebo zozadu. ASA. Dožili sme sa, po čom každý GS metro štúžil. Automatická prevodovka na GS. Hell yeah! Pretože som drsný svetobežník a popolieva ma zápestie z častého stláčania spoječky. Lenže nemôže to byť DCT ani iný automat. Je to BMW. Tak to bude ASA, Automated Shift Assistant. Takže za príplatok iba asistent radenia, to síce znie tak kapitánsky, ale bude to vedieť fungovať aj ako úplný automat. Skrátke dvojica elektromotorov, alebo nejakých stepper motorov, alebo proste niečoho, bude ovládať stlačanie spojky a pohyb radičky. V plne automatickom režime to teda bude fungovať ako automat, nestaráš sa o nič, iba ťaháš za plynovú rukoveď, alebo si necháš režim manuál a síce tu nebude spojková páčka, ale prevodové stupne si jazde znakope sama. Aké chce. Radiaca páka ale nebude nejako mechanicky prepojená s prevodovkou, takže vlastne pôjde iba o taký čudlík, ktorý ovládaš nohou. Myslíš si o tom, čo chceš, predaje hondičiek s DCTčkom hovoria za všetko. A táto ASA sranda od roku 2025 bude dostupná aj pre ne-adventure verziu GSK. Viac kýl, viac motorky. Áno, Advik je logicky ťažší. 269 kg mokrej, presnými slovami BMW Road Ready hmotnosti, čo je o 32 kg viac oproti ne-adventure verzii. Záleží ale od konkrétnej konfigurácie bajku. 32 kileček je asi taký rozdiel ako medzi mnou a mnou, keby som vážil tak, ako by som chcel vážiť. Väčší zmysel preto dá porovnať ho s predošlou generáciou Advika a ten mal 268 kilečiek. Tož štandardná verzia sa oproti predchodcovi snažila čo najviac schudnúť. Základ tohto bajku je ten istý a kilečko je tam plus.
väčšia nádrž. Toto musí byť, ináč by Advik nebol Advikom. Všetko ostatné by mohlo ostať presne tak, ako má štandard, no viac benzínu rovná sa viac adventure. Konkrétne pre rok 2024 to znamená 11 litrov plus, čiže nádrž má 30 litrov. Konkurenti to tiež majú podobne, napríklad Multa V4 Rally alebo Tiger 1200 Explorer. No obaja budú žrať viac benálu, ergo dojazd bude menší. Bavorácky Advik bude v tomto medzi priamou konkurenciou určite top. Takže ak trpíš paranojou z nedostatku benzíniek, BMW R1300 GS Adventure bude motorka práve pre teba. Odhadovaný dojazd 612 kg na jedno tankovanie. Vyššie zdvihy. Receptúra ostáva zachovaná aj v tejto najnovšej generácii. Advik má o 20 mm vyššie zdvihy než štandard. A teda aj sedadlo je o rovnaký diel vyššie. Funkcie podvozku sú také isté ako pri ne-adventure verzii, takže bude tu možnosť mať aj automatické znižovanie podvozku o 30 mm. Takže priplácaj, ak si nižšej postavy, ale aj keď nie si, tak určite si to tu nakonfiguruj. Je to fasa vec. Veď mrkni moje videjka z BMW R1300 GS a dozvieš sa viac. Ale Advik má ešte extra príplatok, ktorý sa volá Vehicle Height Control Comfort, čo je v preklade, že celý Advik je znížený, takže sedadlo je vo výške 820 mm. Zvyšok ako R1300 GS. Nemá zmysel rozoberať ďalšie rozdiely oproti predchodcovi Advika, pretože ide v podstate o to isté, aký je rozdiel medzi 1250 a 1300. Nakoľko pod týmto celým je skryté práve BMW R1300 GS, o ktorom som už spravil nejedno videjko, takže odporúčam kliknúť desi tu na niektoré z predošlých videí, dať odber na kanál a tak ďalej, lebo túto srandu sa tiež chystám privítať tu na v garáži. Čau!